Takže ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu. Ako ste si už všimli z nadpisu, dneska vám ukážem moje kráľovstvo, čiže môj šatník. Tak poďme na to. Takže tu je taký môj vstup, priamo do toho šatníka, s takýmito dverami. A toto je vlastne ono. Ja vám to takto nakamerujem najskôr z diaľky. Tu mám šuflíky. Takže aby som vám bola čo aj o týchto veciach povedala, prípadne o nejakých kúskoch, ktoré sa mi naozaj páčia. Takže hore mám teda nejaké kabelky. Najskôr som si myslela teda, že tých kabeliek mám naozaj veľa. Ešte mám potom aj tu. Ale ako som si ich dala do šatníka, tak som teda zistila, že naozaj nie je vôbec veľa. Prípadne, že ich je naozaj ešte aj málo. Mám také športové niektoré vzadu, na ramienka a podobne. Ak by vás zaujímalo, kde si kupujem kabelky, tak väčšinou je to teda MC v Nitre, majú teda pobočku aj v Trnave. Je to taký veľmi dobrý obchod, plný teda kabeliek, takže napríklad túto mám odtiaľ, túto listovú kabelku mám odtiaľ, aj túto dole pod tým, tú hnedú mám odtiaľ, isto aj túto. Potom aj tú ďalšiu hnedú hore. Ako vidíte, tak mám dosť hnedých kabeliek, musím si kúpiť nejaké čierne. Napríklad túto bielu mám z Teska, kto by to bol povedal, že v Tesku sú také dobré kabelky. Takže táto je z Teska. A potom ostatné, to ani vlastne už neviem odkiaľ sú, len tak asi náhodne z nejakých obchodov. Čo sa týka obuvy, tak môžem vám to takto ukázať. Mám tu toto. Nemám tu úplne všetko, nakoľko väčšina takých topánok, tenisiek a podobne, ktoré tak bežnejšie nosím, tak mám v šatníku dole. A ani by sa mi sem teda akože nezmestili. Čiže mám vlastne len tieto dvoje, jedny teda hnedé, tieto sa mi strašne páčia. Tieto sú úplne mega neskutočné. Tie som objednávala z nejakého nemeckého e-shopu, bohužiaľ už neviem, teda že, jak sa volal. Ďalej tu mám tieto teda dvoje na takom vysokom opätku. Jedny, druhé, tie sú myslím z CCC. Ďalej tu máme ďalšie. Tieto dvoje čierne sú myslím tiež z CCCčka. Tieto vlastne tuším, že tiež. Tie sú tiež veľmi pekné. Tieto som si kúpila na nejakom internetovom obchode už teda veľmi dávno. Myslím, že to bolo 2 roky dozadu. Čakala som na ne aspoň 2 mesiace, ale teda naozaj stoja za to, sú úplne úžasné. Potom mám také staršie kúsky. Toto boli myslím, že moje také úplne prvé topánky, čo som si kúpila na takom vyššom opätku. Teda respektíve šlapky. Naozaj sa v nich zle chodí, ale je mi ich strašne ľúto vyhodiť, pretože sa mi strašne páčia, takže si ich tu nechávam. Tieto vlastne v podstate tiež, myslím, že som ich nemala na sebe ani raz oblečené, alebo teda obuté, ale naozaj sa mi akože páčia, aj keď teda nemám ich čomu nikdy zladiť, ale mám ich tu. Tieto tenisky, to sú vlastne jediné tenisky asi, ktoré tu mám, takéto nižšie v tomto šatníku. Ostatné mám teda v dolnom šatníku, sú vlastne moje svadobné, v ktorých som tancovala aj teda prvý tanec, aj všetko podobné, lebo teda v opätkoch sa mi tancovalo zle, takže mala som tieto. Čo sa týka ďalšieho, sú tu vlastne balerínky, napríklad takéto niečo, alebo takéto niečo. U mňa je s balerinkami taká sranda, že ja mám teda veľkosť 37, pri lodičkách 36. A pri týchto balerinkách sú teda z Deichmannu aj jedny aj druhé. Je sranda, že toto je veľkosť 36, obidvoje. Tie sú mi mega malé, takže som ich nemala možno raz, 2 razy na sebe, je to teda chvíľku. A 37 je mi naopak strašne obrovská, takže musela som sa rozhodnúť, chcela som strašne teda balerinky, takže mám ich, ale teda nenosím ich.
Ďalej mám tuto tieto. Tie som si objednávala, respektíve kupovala tesne pred Vianocami niekedy a kupovala som si ich v Planet Paris v Nitre taktiež. Majú pobočku, myslím, že aj v Mlynoch, ale tam majú skôr pánsku kolekciu a v Nitre teda v Tesku majú teda dámsku kolekciu. Tieto dvoje sú teda tiež veľmi pohodlné, už tiež majú teda zo pár rokov, ale teda naozaj sú úplne super. A tieto mám tuším tiež z Deichmannu. Potom tu mám ďalšie. Tieto som si teda objednávala na internete, bohužiaľ stránku už netuším. Tieto som si taktiež objednávala, myslím, že cez internet. Neviem, či to nebola Imoda alebo niečo podobné, ale teraz už fakt netuším. Ale teda veľmi sa dobre v nich chodí. Ďalej tu máme takéto niečo skôr na leto. Tieto som si objednávala z AliExpressu, bola som úplne teda nadšená. Nakoľko to šnurovanie je také vyššie. Sú neskutočne nádherné. Myslím, že na tom videu to není moc vidno, ako sa nádherne lesknú, ale sú úžasné. Tieto som si kupovala, ani neviem už kde, ale teda na nohe veľmi pekne vyzerajú. Aj keď teda moc nie. Sandálky Tommy Hilfiger, tie som si teda obie kupovala v Pandorfe. Myslím, že to je ale 5 rokov dozadu. Sú tiež veľmi také príjemné, pohodlné. Ďalej tu mám teda tenisky Converse od teda internetovej stránky Shoesers so Swarovski kryštálikmi zlatými, neviem, či to je dobre vidieť. Tie sú teda veľmi pohodlné, veľmi sa mi páčia, určite plánujem kúpiť aj ďalšie. Ďalšia obuv, taká tiež letná, na podobný štýl sú tieto. Tie sú, myslím, z CCCčka. Ďalej mám také zase vyššie topánky na podpätku. Takéto niečo, alebo potom takéto niečo. Naozaj ten opätok je niektorý tak vysoký, že neviem, ako som si to mohla kúpiť. Ďalej teda takéto niečo, tiež na nohe vyzerajú veľmi pekne. A na poslednej polici mám vlastne také tradičné, také moje svadobné. Napríklad tieto som mala aj priamo na svadbe. A tieto som vlastne mala po polnoci, keď som sa teda prezliekala, že tiež sú veľmi pekné. Obidvoje teda tie svadobné som kupovala v Rebel, v Nitre teda. Poličku a v nej šuflíky. V šuflíkoch mám teda samozrejme spodné prádlo, nohavičky a tak ďalej, to vám ukazovať nebudem. Ale môžem vám ukázať takto šperkovničku. Vlastne sa otvorí. V nej mám náušničky, malé, veľké a také všelijaké náhrdelníky. Také priesvitné, veľmi pekná. Potom keď sa vlastne otvorí, tak zas tu mám nejaké také náušnice alebo podobne. Ďalej tu mám ďalšie náhrdelníky, prípadne také nejaké moje talizmany pekné, sovička a podobne. A v poslednom šuflíku mám tiež také náramky na ruku, prípadne také dlhšie na krk a tak. Keď otvorím túto skriňočku, tak tu mám už len vlastne také veci, čo nosím trošičku pomenej. Čiže mám tu rôzne hodinky, tiež taký výraznejší náhrdelník, výraznejší náramok, výraznejšie náušnice, ktoré použijem možno v nejakom ďalšom videu. Tu mám už také staršie náušnice. Ďalej tu mám také pierkové náušnice, tie sú tiež veľmi pekné a pekne sedeli. V poslednej krabičke, ktorú mám v šatníku, sú vlastne slnečné okuliare niektoré, štúrky do topánhok, takéto rukavičky, to nič. Tu mám vlastne príčesok, ktorý som mala na svadbe. Tu mám na pohľadnicu a tu som si ešte kúpila už dávnejšie také metalické tetovanie nalepovacie. Myslím, že tu mám aj dvoje. Nemala som to ešte nedávno na sebe, dúfam, že toto leto už skúšam. Takže to by bolo toto. Ďalšia moja časť v šatníku pozostáva z takých starších vecí, ktoré mám poskladané. Sú to také väčšinou domáce oblečenia, prípadne nejaké pyžama, alebo teda tepláky, ktoré nosím napríklad len tak do obchodu narýchlo, takže tie nebudem ani teda rozoberať.
klasické pyžama a podobne. Mám tu potom aj také čapičky, také šály a podobne, šatky. A to tiež vlastne v podstate nie je až také zaujímavé, takže to nebudem ukazovať. V mojom šatníku teda nemôžu určite chýbať rifle, lebo ja som taký maniak na rifle. Jednoducho každé rifle, ktoré sa mi páčia v obchode, naozaj musíme mať. Môžem vám ich takto teda narýchlo ukázať, až to bude vidno. Mám tu také oranžové, teda biele, čierne, takéto, že ich naozaj veľa a naozaj nikdy nemám dosť, čiže vždycky si nájdem dôvod, prečo teda chcem ďalšie rifle, čiže naozaj je ich naozaj veľa. Samozrejme stále sa mi zdá, že je ich málo. O poličku vyššie mám také tričká vlastne s dlhým rukávom, také predĺženejšie, prípadne také klasické, všetko je vlastne s dlhým rukávom. Takže takéto niečo. Ďalej tu mám vlastne zo pár zimných vetroviek, prípadne nejaká riflová bundička, nejaké kožáky a na boku mám zo pár šiat. Nemám tu teda vetrovky všetky, nakoľko väčšina, čo nosím, sú teda v šatníku dole, avšak tu je taký dlhší kabátik. Vyzerá teda takto. Ďalej tu mám teda bundičky. Tento krásny kožušok som si nedávno kúpila, je úplne super, hebučký, len teda momentálne na neho zima. Ďalej tu mám teda riflovú bundu, takúto bundičku jarnú, takéto niečo, neviem, jak sa to volá, je to úplne super. Teda kožáky samozrejme nesmú chýbať. Ďalej tu mám takúto vestičku riflovú, takýto je overall, ten je veľmi pekný, ten som si kúpila tiež vlastne v Planet Paris. Tiež takýto dlhý overall. Ďalej tu mám takéto šaty, alebo teda predĺžený top. Tuto mám šaty, tie som si kúpila vlastne v Mangu. Tieto šaty sú úplne krásne, nádherne vyzerajú na postave. Tie som si tiež kúpila, myslím, že niekde v Nitre. Tieto šaty som mala vlastne na svadbe už teraz mojho švagra. Sú také s takým volánikom. Pomaly sa presúvame na poslednú časť môjho šatníka. V tejto spodnej časti mám vlastne také rôzne trička. To rozdelila na teda trička s ramienkami bez ramienok, čiže s krátkými rukávmi. Takže tu sa vlastne nachádzajú všetky trička, ktoré mám a ktoré majú obyčajný krátky rukáv, čiže nie sú predĺžené. O poličku vyššie mám také noble kúsky v podstate. Že tu mám také kúsky, ktoré neviem ani moc kam zaradiť. Napríklad takáto uhňatá vestička. Môžem vám dať dole, tá je úplne super. Tá je teda z Gateu. A potom tu mám takéto predĺžené všaké svetriky, neviem presný názov, jak sa to volá. Je to úplne teda pekné. Vedľa mám teda, vidíte, že mám ešte prázdne vešiaky, takže musím ešte nakupovať. V poslednej časti mám teda také predĺžené topy, ktoré sú na ramienka, prípadne bez ramienok a vlastne na legíny. A úplne v poslednom, ten je teda úplne najprázdnejší, tam sa vlastne nachádzajú športové veci, alebo teda respektíve značkové veci. Ja mám teda značkové veci veľmi rada, čo sa týka Nike, Adidasu, ale teda moc ich nenosím, respektíve iba niekedy. Preto mám vlastne len zo pár kúskov, mám tu takú Adidasovú mikinu čierno-fialovú, mám tu takúto ďalšiu mikinu Adidasovú. Túto mikinu som si kúpila na Rukahore, myslím Rukahore SK, veľmi pekná. No a tu mám také klasické vlastne značkové trička, Nikeové, Adidasové, myslím, že aj Pumy sú tam a tepláky a legíny. A to by bolo teda všetko, myslím, z môjho šatníka. Dúfam teda, že sa vám šatník naozaj páčil a vidíme sa teda na budúce. Ahojte!